videu si ukážeme a trošku priblížime niektoré pamiatky a miesta, ktoré by ste mali vidieť aj na vlastné oči. Tentokrát sa opäť dostávame do nášho hlavného mesta Bratislava, kde je toho naozaj neskutočne veľa a preto si vymenujeme len niektoré zaujímavé lokality. Za zmienku napríklad stojí pamätník pri Devíne, ktorý už ako samotný názov hovorí, nájdeme v blízkosti hradu Devín. O hrade Devín si môžete pozrieť aj video, ktoré nájdete na karte aj v popise tohto videa. Okrem toho tu napríklad nájdeme aj budovu Národnej rady Slovenskej republiky alebo tiež budova parlamentu. Z niektorých vyššie položených miest mesta si môžete vychutnať pohľad na mesto a rieku Dunaj, ale dovidieť je počas priaznivých podmienok aj rakúske veterné turbíny. Takým hlavným symbolom nášho hlavného mesta je Bratislavský hrad, o ktorom video tiež nájdete teraz na karte a tiež v popise videa. V blízkosti Národnej rady, na rovnomennom námestí, nájdeme pomník politika Alexandra Dubčeka z roku 2015. Nachádza sa tu aj jeden z najväčších a najvýznamnejších kostolov na Slovensku, a to dom svätého Martina. V roku 1713 bol postavený z verejnej zbierky na pamiatku ukončenia morovej epidémie morový stĺp na Rybnom námestí v historickej zóne Bratislavy. Neodmysliteľnou súčasťou hlavného mesta Slovenska sú samozrejme električky a tiež aj hlavná železničná stanica. Vedeli ste, že Grasalkovičov palác je prezidentský palác? Jedná sa o budovu na Hodžovom námestí a sídli tu prezident našej republiky. Mariánsky morový stĺp je ďalší morový stĺp v Bratislave, tentoraz na Župnom námestí. Nachádza sa pred kostolom svätého Štefana. Medzi ďalšie sakrálne pamiatky patrí napríklad kostol Na nebovzatia Panny Márie, alebo tiež nazývaný Blumentálsky kostol, a tiež farský kostol svätej Alžbety, známy aj ako Modrý kostolík. To by bolo z tejto krátkej prehliadky Bratislavy všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť.